Dobre, je to dobre. Tak ja som rád, že máme už také krásne slnečné počasie ešte aj teraz za večer, lebo konečne musí mať rozsvietené a máme prírodzené svetlo, tak verím, že aj ten obraz je úplne v pohode. No a poďme na dnešnú prezentáciu. Celý čas to bude o projekte Skyway, konkrétne Skyway Capital. Ja so spoločnosťou Skyway Capital spolupracujem už 3 roky. Presne teraz v júni sú tomu 3 roky, čo som prvýkrát sa dozvedel o tejto skvelej technológii dopravnej. No a mňa to od začiatku veľmi zaujalo, od prvej sekundy, dá sa povedať. A samozrejme, že za tie 3 roky som si o tom načítal veľmi veľa rôznych článkov, napozeral veľa videí a získal mnoho dôležitých a hodnotných materiálov o tom celom projekte, aj keď dovolím si hneď na úvod povedať, že o tomto projekte nevie nikto úplne všetko, pretože to má taký široký záber, že väčšina ľudí si ani nevie predstaviť, čo všetko ľudia z prostredia Skyway riešia alebo budú riešiť v blízkej budúcnosti. Čo sa týka aspoň tak narýchlo, tak dnes sa budeme baviť celý čas o doprave, konkrétne ako to vyzerá v tej doprave. Z roka na rok sa zhoršujú tie veci. Prečo vlastne ten Skyway sa musí presadiť na tom trhu v doprave, aké všetky výhody nám ponúka, čo všetko je plánované a čo už je zrealizované. No a potom úplne nakoniec, verím, že to najzaujímavejšie, že aj akú príležitosť nám tento skvelý projekt ponúka a ako je možné sa do neho zapojiť. Takže toľko v krátkosti. No a pozrime sa najprv na tú dopravnú situáciu. Verím, že mi mnohí dáte za pravdu, že z roka na rok sa prehlbujú, by som povedal, tie dopravné problémy. Či už je to na cestách, máme stále viac dopravné zápchy v mestách, hlavne tých veľkých, aj u nás v Bratislave, ale aj celkovo v Európe alebo po celom svete. Taktiež sú problémy napríklad s tou nákladnou dopravou. Kamionov je veľa na cestách, brzdia nám tú osobnú dopravu, ničia cesty, znečisťujú životné prostredie. Naviac bežne chodia poloprázdne, čiže keď vyložia tovar, tak sa vracajú prázdne. Takže vôbec to nie je efektívne využitie, čo sa týka tej nákladnej dopravy. No a bežné máme aj meškania vlakov, lietadiel, aj autobusov a iných dopravných prostriedkov. Čo sa týka ďalšieho veľkého problému na cestách, tak stále je väčší problém nielen s tými dopravnými zápchami, ale aj s parkovaním. A to nie len vo veľkých mestách, ale už aj v tých menších. Čiže tieto všetky veci nám prináša aktuálny stav a je na čase, aby prišlo aj riešenie a výrazné. A práve to nám ponúka dopravná technológia Skyway, pretože posúva celú tú dopravnú infraštruktúru z tej prvej úrovne, čiže z tej zemi, na tú druhú úroveň nad zemou, ktorá bude v rôznej výške, kľudne aj 50 metrov nad zemou. Čiže bavíme sa o nadúrovňovej inovatívnej technológii, ktorá ide riešiť väčšinu dopravných problémov. A hlavným cieľom tohto projektu je odľahčiť dopravnú infraštruktúru, aby sme sa prepravovali lacnejšie, rýchlejšie, bezpečnejšie, spoľahlivejšie a ešte aj naviac s prihliadnutím na životné prostredie. Pretože toto bude najekologickejšia doprava, aká kedy bola vymyslená. Čiže v tej jednej vete som v podstate zhrnul väčšinu výhod, ktoré nám ponúka táto dopravná technológia, respektíve tento dopravný systém. Bude to vyzerať takto, ako teraz pred sebou vidíte na tomto obrázku.
že na jednej trati vieme naraz využiť dva typy dopravy, ktoré sú od seba nezávislé. A bavíme sa o tom, že to je globálny medzinárodný projekt. Čiže takéto trate sa budú budovať po celom svete. Už teraz túto technológiu podporujú ľudia z vyše 200 krajín po celom svete. A taktiež stále viac sa o to zaujímajú aj médiá. Boli publikované rôzne články, či už online, alebo aj v tých tlačených časopisoch, novinách a podobne. Samozrejme aj na rôznych televíznych kanáloch boli rôzne šoty alebo diskusie a rôzne príspevky ohľadom tohto projektu. A to si dovolím povedať, že ten hlavný záujem z pohľadu médií ešte len príde, ako náhle už bude postavená prvá trať, napríklad v Emirátoch, keďže v blízkej dobe sa už ide stavať aj tá prvá reálna trať, tak potom to bude veľmi dobrá reklama pre celý projekt a veľmi rýchlo sa potom celá tá technológia dostane do celého sveta. O tom som ja presvedčený. Takže vôbec to nie je tak, ako si myslí veľa ľudí naivne ešte teraz, že táto doprava tu bude, ale o nejakých 20, 30, možno 50 rokov. Bavíme sa o veľmi krátkej dobe z pohľadu budúcnosti. Je to otázka pár rokov. A ja si dovolím povedať aj to, že očakávam, že do 5, maximálne 10 rokov takéto trate už budú takmer vo všetkých krajinách sveta. Či to bude aj u nás na Slovensku, to si nedovolím potvrdiť, pretože u nás jednak nám skoro všetko prichádza až na koniec. Ďalšia vec je tá, že musí najprv byť vôľa od tých hlavných predstaviteľov štátu, rôznych politikov a podobne. Takže sami dobre vieme, ako veci fungujú u nás. Ja dúfam, že budeme mať aj my túto dopravnú technológiu u nás postavenú a uvidíme, čas ukáže, ako sa hovorí. Celú túto technológiu a tento projekt spustil a vytvoril tento pán Anatolij Eduardovič Junický. Je to ruský vedec, vynálezca, podnikateľ a hlavný konštruktor strunovej technológie. Čo k nemu povedať? Nebudem hovoriť veľa, ale pre tých z vás, koho zaujíma nejako viac informácií, tak dám dole do četu osobnú stránku pána Junického. Je v angličtine a v ruštine, ale viete použiť aj Google prekladač a určite odporúčam, ak chcete čerpať informácie napríklad aj z jeho začiatkov, pretože tu chcem zdôrazniť, že on túto technológiu vyvíja už vyše 40 rokov. To je najpodstatnejší fakt z toho celého, že to nie je nejaká nová vec, ale až teraz za posledné roky to konečne nabralo na obrátkach a hlavne sa vyriešil problém financovania. Samozrejme, všetci vieme, že bez peňazí sa nedá ani nič stavať, ani nič vyvíjať alebo robiť nejaký výskum. Tým pádom, že to financovanie sa začalo riešiť od roku 2014, čiže posledných 5 rokov, tak práve najviac toho v projekte a celkovo v tom celom sa udialo za posledných 5 rokov. A úplne najviac za posledné 2-3 roky, čo môžem už potvrdiť aj ja osobne, keďže som sa zúčastnil viacero výstav a rôznych udalostí súvisiacich s technológiou Skyway a taktiež na rôznych konferenciách a tak ďalej. Čo ešte povedať k pánovi Junickému, tak je držiteľom vyše 140 vynálezov a vyše 77 patentov má registrovaných po celom svete. Samozrejme, nie je to lacná záležitosť mať registrovaný patent. Za všetko sa platí. A preto sa nebavíme, že to je fakt len nejaká vízia, ale bavíme sa už o reálnych veciach. Samozrejme, že za svoju
dlhoročnú činnosť, získala aj viacero ocenení, certifikátov, rôznych diplomov, medailí a iných ocenení. Ale ako hovorím, nebudem ho rozoberať do podrobna, lebo to by sme tu boli dlho. Všetko podstatné nájdete na tej jeho osobnej stránke. Čo sa týka ďalšej veci, tak to je tá technologická stránka. Ani to nebudem rozoberať nejako dopodrobna, pretože to nie je účelom dnešnej prezentácie, ale dám vám tiež jeden veľmi dobrý materiál. Ak vás zaujíma táto technologická stránka do detailov, tak najlepšie na to je táto brožúra. Dopravný systém Skyway 100 otázok, 100 odpovedí. Má to 84 strán a tam je celá tá technológia dopodrobná vysvetlená. Takže kľudne, je to preložené z ruštiny, je to priamo materiál od pána Junického. Ale aspoň v krátkosti. Strunová technológia je to preto, že vo vnútri sú struny oceľové lana, ktoré sú predpäté. Takže vďaka tomu predpäťu to má oveľa vyššiu nosnosť, čiže tá konštrukcia nemusí byť vôbec taká mohutná, ako sú napríklad viadukty alebo železničné mosty. Ale to predpätie zabezpečuje, že tá nosnosť je x ton a preto stačí tá jednoduchá, ľahká konštrukcia a preto aj tá výstavba bude veľmi lacná a rýchla. Naviac tie oceľové lana sú zaliaté v betóne. Ten betón zase zabraňuje rozťažnosti danej koľajnici. To znamená, že táto dopravná technológia bude fungovať za každého počasia, či bude vonku plus 70 alebo minus 70 stupňov, čiže extrémne horúčavy alebo mrazy, tak nie je problém, čo sa týka prevádzky týchto tratí a dopravných prostriedkov Skyway. Naviac tá koľajnica je dokonale hladká a vďaka tomu je možné dosahovať extrémne vysoké rýchlosti, kde pri vysokorýchlostnej doprave bude rýchlosť až 500 km za hodinu a pri tej hyperrýchlostnej doprave, ktorá sa ešte len vyvíja a je to otázka zo pár rokov, tak tam sa bavíme o rýchlostiach až okolo 1250 km za hodinu. Takže fakt, tak to je rýchlosť zvuku a takúto rýchlosť nedosahujú ani lietadla, čiže ani tá letecká doprava, jedine stíhačky, tie najnovšie. Čo sa týka ďalších technologických vecí, tak spomeniem už len, že dokonca tam máme aj taký špeciálny systém proti vykoľajeniu. Práve tu je to zakružkované, čiže tieto dopravné prostriedky sa nedajú vykoľajiť ako napríklad klasické vlaky. Tá bezpečnosť tu bude na tej maximálnej možnej úrovni a to je tiež veľmi, veľmi podstatný fakt. Čo sa týka pohonu, ten bude zabezpečovať takéto motokoleso. To vymyslel Junický, na to má aj patent. A ako náhle vlastne sa dá to motokoleso do pohybu, tak tým točivým momentom si bude vyrábať elektrickú energiu potrebnú na pohyb. Naviac na tú konštrukciu sa budú budovať aj veterné turbínky a solárne panely, ktoré vlastne budú znásobovať výrobu tej elektrickej energie potrebnej na ten pohyb. Dokonca tie dopravné prostriedky budú obsahovať aj akumulátory, kde sa tá elektrická energia môže aj uchovávať. Čiže, no a všetky tie dopravné prostriedky budú mať všelijaké radary, senzory, kamerové systémy, GPS, Wi-Fi a tak ďalej. Úplne najnovšiu technológiu, akú tento svet pozná. Takže preto sa bavíme o inovatívnej technológii, ktorá nemá konkurenciu zatiaľ žiadnu a nič podobné zatiaľ nikto nevymyslel. Teraz už prechádzame k najdôležitejšiemu snímku, by som povedal, dnešného večera. A tu si treba uvedomiť jednu podstatnú vec. Prečo ma tento
celý projekt, táto celá technológia taký veľký potenciál a zmysel do budúcna. Úplne jednoducho. Z jedného hlavného dôvodu, a to je, že nám ponúka komplexné riešenie dopravnej situácie, ktorá v súčasnosti je stále horšia a horšia, ako sme si hovorili na začiatku. Fakt, ešte neexistuje ani jedna jediná firma na svete, ktorá by komplexne zastrešovala celý ten trh v doprave. Samozrejme, poznáme mnoho firiem, ktoré pôsobia či už priamo alebo nepriamo v tej doprave, rôzni dopravcovia, autobusy, vlaky, potom tie letecké spoločnosti, rôzni kuriéri, kuriérske spoločnosti a tak ďalej. Tých dopravcov je mnoho, ale ani jedna firma nezastrešuje komplexne tú dopravnú kapacitu. A práve to ide riešiť spoločnosť Skyway, keďže je tu obrovská medzera na trhu. No a samozrejme, bude to aj o obrovských peniazoch. Skyway ide riešiť tú komplexnosť cez 5 rôznych typov dopravy. Jeden som spomenul, to je tá hyperrýchlostná, ktorú si dnes nebudeme rozoberať dopodrobne, lebo nie je ešte pripravená, ale rýchlosť je tých 1250 km za hodinu. No a tie 4 zvyšné, ktoré budú hlavné, tie sú už pripravené a v blízkej dobe sa začnú aj realizovať stále viac a viac. Čiže prvý typ je mestská doprava, potom nákladná doprava, vysokorýchlostná a štvrtý typ turisticko-rekreačná. Poďme od začiatku, mestská doprava. Tá bude jedna z kľúčových, pretože v mestách sú momentálne už najväčšie problémy. Veľmi pekne to dokladuje tento maličký obrázok, kde fakt, že vidno, že je tam dopravná zápcha na tej ceste. Ale tí ľudia, ktorí budú využívať Skyway dopravnú technológiu, tak sa veľmi rýchlo premiestnia v rámci mesta, či už to bude veľké mesto alebo malé mesto, z miesta A do miesta B, kľudne aj z jednej strany mesta na úplne na iný koniec, pretože nebudú tu žiadne nejaké rýchlostné obmedzujúce limity alebo nejaké semafory, kruhové objazdy a nejaké iné prekážky, ktoré vlastne brzdia tú osobnú automobilovú dopravu. Nič také tu nehrozí. Rýchlosť bude veľmi významná, až do 150 km za hodinu. V priemere kľudne okolo tých 70-80 km aj v rámci miest. Vzdialenosť bude do 200 km, čiže nemusí to byť len v rámci mestách ako klasická mestská hromadná doprava, ale na tej druhej úrovni. Ale aj sa prepoja mesta, ktoré sú od seba blízko vzdialené. U nás je tak napríklad Prešov, Košice, Banská Bystrica, Zvolen a podobne. Dá sa to do tých 200 km v pohode postaviť. Takže určite tá mestská doprava bude mať zastúpenie a každým rokom sa postaví viac a viac takýchto tratí. To je v podstate istota. Čo sa týka nákladnej dopravy, takisto je tam mnoho problémov a Skyway bude prepravovať takmer všetky tovary a materiály. Či sú to tuhé látky, plyny, kvapaliny, sypké látky, aj nebezpečný chemický tovar, alebo aj nerastné suroviny. A dokonca aj komplet celé palety alebo celé kontajnery. Práve teraz sa buduje testovacia trať v Bielorusku na nákladnú kontajnerovú dopravu, čiže aj námorné kontajnery, kde je nosnosť, myslím, že 30 tón toho jedného kontajnera, tak aj tieto kontajnery vieme prepravovať vďaka týmto tratiam nákladným. Rýchlosť do 120 km za hodinu. Pri tých kontajneroch by to malo byť do 80 km za hodinu. A aj nákladná, aj vysokorýchlostná doprava sa bude budovať na veľké vzdialenosti, kľudne až 10 000 km, čiže sa prepoja aj ďaleko od seba vzdialené mesta.
respektíve jednotlivé štáty alebo aj celé kontinenty. Vieme takto prepojiť Európu s Áziou, z Číny dovážame veľa produktov, hlavne po mori, už v tých obrovských lodiach, ktoré sú v dezolátnom stave a znečisťujú nám naše moria a oceány, tak môžeme postaviť trať, ktorá prepojí Čínu s Európou a skoro všetko sa dá dovážať v takýchto kontajneroch na tratiach od spoločnosti Skyway. Ja verím, že sa toho dočkame. Samozrejme, že to nebude o rok, dva postaviť takúto dlhú trať, ale určite do niekoľko rokov to možné bude. No a čo sa týka tej vysokorýchlostnej dopravy, tak rýchlosť až 500 km za hodinu, neskôr aj viac. A tiež na tej veľkej vzdialenosti sa to bude budovať. Ešte poviem, že pri tej nákladnej doprave sa dajú tie trate postaviť dokonca aj cez more. Napríklad tam, kde je plitké dno a kde nemôžu byť postavené prístavy, tak sa potiahne trať až do mora a bude sa tovar nakladať a vykladať priamo z lode. To je veľká konkurenčná výhoda oproti všetkým dopravným systémom súčasnosti, pretože žiadna firma niečo také nevie ponúknuť. Čiže aj v tomto bude Skyway veľmi jedinečný. Štvrtý typ je turisticko-rekreačná doprava alebo vyhliadková. Budú sa používať na to takéto unibajky. Toto je dvojmiestný model. Prvýkrát bol vystavený v roku 2016 na výstave Innotrans v Berlíne a ja osobne som v tom sedel vtedy prvýkrát. Čiže tam sme všetci uverili, kto vlastne bol v tom projekte už od roku 2016, že sa fakt bavíme o reálnom projekte a nielen o nejakej vízii, ako si mnoho ľudí myslelo. Rýchlosť do 150 km za hodinu, vzdialenosť tiež do tých 200 km a bude sa to stavať v parkoch, v zoologických záhradách, na vyhliadkových miestach, kľudne aj cez hory, ponad lúky, lesy, ponad potoky, jazera, takmer kdekoľvek sa dá postaviť táto jednoduchá trať, ktorá bude aj ako taká vyhliadková doprava používaná. A dá sa to vybudovať aj v nejakých komplexoch veľkých firiem, čiže dá sa to prispôsobiť aj podľa individuálnych požiadaviek objednávateľov. Na to, aby vlastne táto doprava sa mohla budovať postupne po celom svete, tak samozrejme je potrebná certifikácia, ktorá zdokladuje, že to vyhovuje všetkým tým štandardom súčasným v tej doprave, hlavne otázka bezpečnosti, aby tam bola poriešená. Práve kvôli tomu vznikol ekotechnopark, ktorý sa postavil v Bielorusku, začal sa stavať koncom roka 2015 v mestečku Marina Gorka. Je to nejakých necelých 70 km od hlavného mesta Minsk. A tento ekotechnopark sa vybudoval na rozlohe 36 hektárov. Momentálne už je tam viac tráti postavených, ako je na tomto plániku. Pôvodne bol návrh na nákladnú trasu, celkom na ľavom strede je mestská trasa a na boku je vysokorýchlostná. Naviac tam už je postavená trať na ultraľahkú dopravu, to je ešte iný typ. A teraz sa dokončuje trať na tú nákladnú kontajnerovú dopravu, ako som už spomenul. Čiže bude sa organizovať aj tento rok Ecofest, konkrétne to bude 17. augusta a tam každý, kto chce vidieť na vlastné oči v prevádzke túto dopravu, tak sa môže ísť osobne na to pozrieť. Tu sú ešte obrázky, ako postupoval ten vývoj v čase, čiže ako sa to budovalo. Najprv v roku 2017 v roku 2016, v novembri 2016 bol prvýkrát do prevádzky pustený ten dvojmiestný unibike na vyhliadkovú dopravu. Následne
Na jar 2017 bol spustený tento 14-miestny unibus na mestskú dopravu, no a potom prišli aj ďalšie dopravné prostriedky. Celkovo už je vyrobených 9 až 10 dopravných prostriedkov, väčšina z nich je aj certifikovaných. No a úplne posledný dopravný prostriedok, ktorý bol odprezentovaný, je tento kúsok, vysokorýchlostný unibus, ktorý bol prvýkrát predstavený verejnosti na medzinárodnej výstave Innotrans v Berlíne, ktorá sa konala v septembri minulého roka. Tento dopravný prostriedok je doslova uchvatný a veľmi luxusný. Sú tam také vychytávky, ako je masáž sedadla, vyhrievanie sedadla, klíma sa tam dá nastaviť, osvetlenie. Dokonca každý má pred sebou aj dotykovú obrazovku, kde si vie pustiť svoju obľúbenú hudbu alebo pozrieť nejaký z najnovších filmov. Má to aj webkameru, čiže ten človek môže byť v spojení treba cez Skype aj s rodinou, so známymi. Viem si predstaviť, že budem takto cestovať na dovolenku napríklad 1000 km a nepôjdem letecky. A popri tom budem komunikovať s rodinou, s kamarátmi, alebo si pozriem nejaký film, ako fakt veľmi luxusný dopravný prostriedok. A veľmi rýchly, rýchlosť 500 km za hodinu. Čiže aj ten dizajn, keď si všimnete, že fakt je prepracovaný do najmenších detailov a je tam aj veľmi nízky odpor vzduchu, aby to mohlo dosiahnuť tú vysokú rýchlosť. A fakt to vyzerá skoro ako taká vesmírna raketa. Bol o tom podobný aj článok v médiách. Tak dá sa jednou vetou zhrnúť, že na tom Innotranse Skyway ohromil týmto dopravným prostriedkom celý svet. Úplne toľko k tomu stačí. Naviac vonku, lebo ten vysokorýchlostný bol vystavený v hale, no a tento trojsekciový unikár bol vystavený vonku, čiže Skyway na tej výstave Innotrans malo dva dopravné prostriedky. Tento sa bude používať na mestskú dopravu s tým, že každej tej sekcii je 6 miest na sedenie, čiže dokopy vojde do toho 18 ľudí. Samozrejme, tých sekcií môže byť za sebou aj viac, prípadne takýchto vozidiel dopravných môže ísť za sebou aj viacero, čiže každé 3 sekundy môže byť rozdiel medzi takýmito dopravnými prostriedkami, čo je úplne že super, lebo tá kapacita tam je potom veľmi, veľmi vysoká, aj vyššia dokonca aj ako také metro, ktoré má veľmi vysokú kapacitu. Tu už je ten Ecofest, ktorý som tiež už načrtol. Posledný ročník sa konal 4. augusta minulého roku. Zúčastnilo sa ho zhruba okolo 5000 ľudí z celého sveta a z toho vyše 2000 ľudí sa malo možnosť aj previesť na tých dopravných prostriedkoch. Ja osobne som sa viezol na tomto 48-miestnom dvojkoľajovom unibuse. No a tento ročník bude toho 17. augusta. A už vyšla správa, myslím, že to bolo včera alebo predvčerom, že tentokrát sa každý bude môcť previesť. Či tam príde 5 alebo 6 tisíc ľudí, každý dostane možnosť sa na tom povoziť. A nie je nič lepšie, ako získať osobnú skúsenosť, pretože môžeme stratiť peniaze, môžeme stratiť rodinu, kamarátov, ale zážitky nám nikto nikdy nezoberie. Tak ja odporúčam každému urobiť si výlet do toho Bieloruska a ísť sa na tom previesť. Či už sa bavíme o tom, že sa to týka nových ľudí, týka sa to aj starých ľudí. Vždy bude platiť, že je lepšie raz vidieť, ako 100-krát počuť. A v tomto to platí taktiež, pretože ja veľmi dobre viem, ako som ja vnímal tento celý projekt alebo celú technológiu,
keď už som sa prvýkrát toho dotkol, sadol si do toho, keď som sa prvýkrát na tom previezol. Teraz môžem čítať rôzne kritiky alebo rôzne negatívne komentáre k tejto dopravnej technológii, tak sa po väčšine len pousmejem, pretože väčšina ľudí, čo kritizuje tento projekt, má o tom veľmi málo informácií. A ja tiež môžem kritizovať nejakú atomovú fyziku alebo niečo také, keď sa do toho vôbec nerozumiem. Takže asi tak. Tiež, čo sa mi páči, že pred pár dňami začali už aj letové skúšky na tieto drony. Prvýkrát sme ich videli presne na tom minulom Ecofeste. Tieto drony sú tiež veľmi výnimočné. Je to doslova svetový unikát, pretože dolet má zhruba okolo 3,5 hodiny a nosnosť vyše 3 tony, pretože sám o sebe ten dron váži 2 tony a dokáže to zdvihnúť vyše 1 tonu, čiže kľudne aj celý pilier, a preto tieto drony budú pomáhať pri výstavbe, hlavne v tých ťažko dostupných terénoch. Ale tieto drony sa neskôr budú aj predávať. Je to prerobený vrtuľník K26 a dá sa využiť bez problémov aj na rôzne záchranárske akcie, kde sa nebude riskovať život toho pilota, pretože toto je ovládané normálne ovládačom a nebude tam sedieť v tom žiaden pilot. Taktiež sa dá to využiť v stavebníctve a v rôznych iných odvetviach a už viacero firiem prejavilo záujem o takéto drony. Skyway vyvíja veľmi veľa vecí, či už priamo súvisiacich s dopravou, alebo nepriamo, alebo niektoré aj, ktoré vôbec nesúvisia s dopravou, ale to tiež nebudem rozoberať, lebo to je na samostatnú kapitolu. Tých z vás, ktorých tento projekt zaujme viac, alebo do veľkej miery, tak sa postupne dostanete k stále viac a viac informáciám. Mne osobne sa najviac na tomto projekte páči práve to, že skoro každý deň je zverejnená nejaká nová informácia, či už je to nejaký nový článok, nejaké nové video a podobne. Čiže fakt o tomto projekte sa viete skoro každý deň dozvedieť niečo nové. A preto platí to, čo som povedal, že nikto nikdy nebude o tomto projekte vedieť úplne všetko. Ani samotný pán Junický, pretože on má na starosti hlavne tú technologickú stránku veci, ale on zase nerieši financovanie a ďalšie veci s tým súvisiace. Takže, aby v tom bolo jasnejšie. Poďme ďalej. Tu je, veľmi si cením samozrejme to, že som už mal možnosť sa stretnúť viackrát s pánom Junickým. Naposledy to bolo v Dubaji, to bol maj, presne tak, pred mesiacom. Ten čas beží veľmi rýchlo, hlavne pre mňa za posledné obdobie. Každý týždeň som v inej krajine, takže už teraz normálne musím uvažovať, že čo sa kedy stalo. Ale posledné stretnutie s pánom Junickým som absolvoval minulý mesiac. Bolo to už štvrté moje stretnutie s ním. Je to veľmi príjemný človek, doslova charizmatický. A ja som veľmi rád, že práve on zastrešuje celý tento projekt a samozrejme aj najväčšia zodpovednosť je na jeho bedrách, ako sa hovorí, ale je to človek s veľkým srdcom a on vie, prečo to robí a má aj vyššie ciele a takým najvyšším cieľom je postupná záchrana planéty. Samozrejme, že aj z toho si robia niektorí ľudia srandu, ale kto sa vážne začíta do toho celého a zistí, čo všetko sa plánuje riešiť, tak vysmievať sa z toho určite nebude. A každý vidí, kto vníma, akým smerom sme sa vydali ako ľudstvo, že tú planetu sme si fakt dozničili a je na čase začať niečo riešiť aj z pohľadu tej ekológie a z pohľadu ozdravenia tej našej planéty, pretože je jasné, že ľudstvo bez prírody neprežije. Príroda tu bude bez ľudstva bez problémov. Ale my
bez prírody tu nebudeme. Takže ak si tu našu zem úplne zničíme, tak kľudne sa môže stať, že raz, nehovorím, že to bude do 100, do 200 rokov, ale raz môžu aj ľudia úplne vyhynúť. Ale poďme k pozitívnejším veciam. Ja verím, že aj tento projekt výrazne prispeje k tej záchrane planety. Čo sa týka ďalších výhod, veľmi pekne to vidno na tomto obrázku, že veľkou konkurenčnou výhodou je práve to, že na každú tú koľajnicu vieme naraz nainštalovať dva dopravné systémy. Pretože sa používa závesný systém, to je ten zo spodu, že je to na tej koľajnici zavesené, alebo návesný systém, to je ten z vrchu, kde je to na tej koľajnici položené. Dá sa to rôzne kombinovať. Konkrétne na tomto obrázku vidíte z vrchu vysokorýchlostnú dopravu, zo spodu v popredí je to mestská doprava, v pozadí je to nákladná doprava. Napríklad tá kontajnerová doprava môže byť z oboch strán. Môže byť aj z vrchu, aj zo spodu. Na každú túto koľajnicu vieme nainštalovať ktorýkoľvek z tých štyroch základných typov dopravy. Tým pádom je tu veľká úspora nákladov, dokonca celý ten systém je plne automatizovaný, to znamená, že nebude tam ani žiaden šofer a ďalšie veci, čiže úplne všetko bude riadené počítačmi a satelitmi a tou najnovšou technológiou. Takže nehrozí ani žiadna chyba ľudského faktora a tak ďalej. Samozrejme, aj počítač môže zlyhať, ale určite počítač nepríde opitý do práce a takéto podobné prípady, ktoré sa stávajú pri iných dopravných technológiách či systémoch. Tento obrázok dokladuje to, že túto dopravnú technológiu vieme postaviť aj v extrémnych podmienkach, kľudne aj na púšti alebo na polopúšti. Aj preto táto dopravná technológia veľmi zaujala celý ten arabský svet, všetky krajiny okolo Perského zálivu, či je to Bahrajn, Oman, Kuwait, Katar, alebo aj Saudská Arábia a Spojené arabské emiráty. Práve posledné dva menované štáty majú eminentný záujem vybudovať túto inovatívnu technológiu na ich území a čím skôr. A najviac sa veci rieši práve v Emirátoch, či už je to Dubaj, alebo potom Abu Dhabi, Šaržah a ďalšie oblasti. A určite v tých Emirátoch to bude postavené v najbližších rokoch. Ešte spomením jednu dôležitú vec, že dokonca nie je potrebné budovať ani inžinierske siete, pretože všetko je zabudované priamo v tej koľajnici. Teraz prichádzame k ďalšej podstatnej veci a to je tá ekológia, pretože Skyway doprava bude jediná dopravná technológia, ktorá je priateľská k životnému prostrediu. To životné prostredie nebude vôbec znečisťovať alebo nejako zaťažovať. A ak si odmyslíme celú tú estakádu, tak tá krajina zostáva absolútne neporušená. Aj preto sa bude Skyway doprava dať postaviť aj v chránených územiach, kde je zakázaná každá dopravná technológia. Čiže vieme to postaviť aj v horách, v lese, ponad potoky, v korytách riek a tak ďalej. Skoro úplne všade na celej našej planéte. To sa mi páčilo, ako vyslovil pán Junický myšlienku v Emirátoch, čo sme boli minulý mesiac v tom Šaržah, že on je presvedčený, že tak ako sa postupne presadili auta, ktoré vymyslel Henry Ford, a tiež na začiatku to išlo postupne a pomaly, a po 100 rokoch už tie auta boli takmer všade po celom svete, tak on je presvedčený, že do 100 rokov aj Skyway doprava bude takmer všade po celom svete, ale nie len na súši, na pevnine, ale dokonca aj vo vode.
Čiže aj cez moria, cez oceány a tak ďalej. Samozrejme, to príde ten celý vývoj postupne, ale už v najbližších rokoch budú ľudia využívať tie trate. Či už na prepravu ľudí, alebo na prepravu rôznych tovarov a materiálov. Dôsledky plošného zavedenia sa dajú rozdeliť do dvoch hlavných skupín, sociálne a ekologické. Čo sa týka sociálnych, tak tým, že je to nová vec, zamestnajú sa noví ľudia, ktorí budú jednak pomáhať stavať tieto trate, alebo budú zabezpečovať potom tú prevádzku, čiže sa zvýši zamestnanosť. Celkovo to bude mať veľmi priaznivý vplyv na ekonomiku daného štátu a zvýšia sa aj príjmy do štátneho rozpočtu. A čo zaujíma najviac nás, občanov, tak sa aj zvýši a zlepší životná úroveň obyvateľstva. A úplne jedna z najdôležitejších vecí, že vieme takýmto spôsobom získať, dá sa povedať, aj ten čas, ktorý je nenahraditeľný, ani sa nedá kúpiť, pretože ak budeme rýchlejšie cestovať do práce, trebárs namiesto 2 hodín denne sa prepravíme za hodinu, trebárs sa vyhneme tým dopravným zápcham a podobne, tak tú hodinu môžeme využiť úplne inak. A tú hodinu nikto nejakým iným spôsobom nevieme získať. Čo sa týka tej ekológie, to som spomínal, že žiadne znečistenie životného prostredia, žiadne posypové soli, nejaké mikročastice z poškodených pneumatík, nejaké výfukové plyny a tak ďalej. A nijako nebudeme ani brániť vo voľnej migrácii živočíchov. To je tiež veľmi podstatný fakt. No a prichádzame k nemenej dôležitému faktu, a to je otázka bezpečnosti. Skyway bude najbezpečnejšia doprava, aká kedy bola vymyslená. Respektíve už je, ale ešte sa nezačala používať v realite. Bolo prepočítavané na základe rôznych ukazovateľov, že napríklad Skyway bude až 10 000 krát bezpečnejší ako treba automobilová doprava. Bavíme sa tu o nulovej nehodovosti. Pritom ročne zomrie na cestách už okolo 1,5 milióna ľudí a okolo 50 miliónov má rôzne trvalé následky kvôli všelijakým dopravným nehodám a katastrofám nielen na cestách, ale celkovo v globále, čo sa týka tej dopravy. A práve jedným z hlavných cieľov spoločnosti Skyway je začať znižovať tieto nepríjemné štatistiky. Ak sa podarí zachrániť 100 tisíc, 200 tisíc, neskôr možno aj 300 tisíc ľudí, tak to budú veľmi krásne čísla. A sú tri hlavné dôvody, prečo vlastne ten Skyway bude taký bezpečný. Prvý, nehrozí žiadna zrážka s nejakým iným dopravným prostriedkom, pretože väčšina bude chodiť po zemi, vlaky, autobusy, električky a tak ďalej. Lietadlá sú veľmi vysoko. Druhý dôvod, nehrozí zrážka so zvieratami. Bežne sa stáva, že skočí jeleň, srna, diviak, pes pod auto a hoci kedy to má aj katastrofálne následky, tu niečo také je neuskutočniteľné, pretože to bude aj 10-20 metrov nad zemou. Taktiež tretí dôvod, nehrozí žiadna zrážka s chodcami. Aj to sa stáva, že aj na prechode, aj niekde, kde je možno menej osvetlená časť cesty, tak zrazí auto človeka. Ale nič také sa nemôže stať pri tejto dopravnej technológii. Už len tým, že tento systém bude na tej druhej úrovni nad zemou, tak sa zvyšuje bezpečnosť minimálne 100-násobne. A naviac sú tam rôzne tie zabezpečovacie systémy, vrátanie systému proti vykoľajeniu. Všetky tie systémy tiež budú zvyšovať bezpečnosť vo veľkej miere. No teraz už prichádzame k jednotlivým projektom. Máte tu vypísané všetky výhody, ktoré nám ponúka Skyway dopravný systém. Väčšinu som už spomenul. Plnú automatizáciu, vysokú rýchlosť, nízke náklady na výstavbu a prevádzku. Ďalej je tu napríklad bez negatívnych vplyvov na človeka.
Ale veľmi podstatný aj ten posledný bod. Rýchla návratnosť investície. Bolo prepočítané, že návratnosť pri mestskej doprave bude okolo 3 rokov a pri vysokorýchlostnej to bude zhruba okolo tých 7 rokov, čo sú veľmi dobré doby návratnosti. Ak sa spýtate akéhokoľvek investora, tak obdobie tých 5 až 7 rokov je veľmi, veľmi dobrá doba návratnosti pri akejkoľvek investícii. Hlavne pri tých veľkých investíciách. Ak to porovnáme treba s výstavbou diaľnic, železníc alebo takého metra, čo sú veľmi drahé záležitosti, tak tam sú návratnosti 15, 20, 30, niekedy aj viac rokov a aj preto je tá doprava v takom dezolátnom stave, ako je. Čiže to, že či tu ten Skyway bude alebo nebude, o tom sa už nemusíme baviť, pretože nám ponúka toľko výhod, že neexistuje, že by sa takýto dopravný systém inovatívny nepresadil na tom trhu. Samozrejme, vždy je otázne, ako rýchlo sa to celé bude implementovať, čiže zavádzať do reality. A to je asi jediné také hlavné, neviem, či sa to dá nazvať riziko, ale reálna vec, že to časové hľadisko je otázne. Tak ako pri tomto, tak pri všetkom, pretože nikto nemá kryštáľovú guľu, aby vedel predpovedať dokonale presnú budúcnosť. Čo sa týka projektov, tak ako som spomínal tie Emiráty, tak v Abu Dhabi sa napríklad ide budovať líniové mestečko. Majú tam takýto púštny ostrov, celé sa to dá zazeleniať a vybuduje sa komplexný mestský dopravný systém, kde to bude všetko medzi sebou poprepájané v rámci toho ostrovčeka, ale aj s pevninou. Dokonca v tých pilieroch, ktoré budú aj prestupné stanice a zároveň polifunkčné budovy, tak sa tam bude aj bývať. Čiže ľudia si tam budú platiť nájmy a to bude tiež príjem pre firmu. Čiže bude to spojené aj s developerskými projektami. Tie líniové mestečka alebo aj smart cities, inteligentné mesta, tak tie budú o tom, že tam bude prevládať zeleň, príroda a určite aj taký krajší, zdravší a lepší svet, hlavne pre tie ďalšie generácie. Takýchto mestečiek vznikne veľa, budú to stovky miest, samozrejme postupne, bude sa to budovať dlhodobo, aj tie tráte sa budú budovať na x rokov, na 50, na 100 rokov a tak ďalej. Čiže fakt ten potenciál je tu obrovský. Jeden z ďalších projektov je v Petrohrade, kde sa plánuje prepojiť letisko so zastávkou metra. Tu pekne vidno nadväznosť na súčasné dopravné systémy. Čiže nie je pravda ani to, čo ľudia hovoria, že no a tak potom nám stačí Skyway a netreba nám vlaky, autobusy a tak ďalej. Vôbec to tak nie je. Vždy tu budeme mať aj ďalšie dopravné systémy. Ale je možné, že treba zo 10 rokov sa väčšina ľudí bude prepravovať hlavne vďaka Skyway technológii. Budeme využívať stále aj autobusy, aj vlaky, ale možno v obmedzenej miere. Uvidíme, až čas ukáže, ako sa všetko vyvinie. Ale hlavným cieľom je odľahčiť tú dopravnú infraštruktúru a aby tá nadväznosť bola čo najefektívnejšia, aby tí ľudia sa čo najrýchlejšie vedeli prepravovať a ešte za primerané náklady. V Austrálii tiež sú už pripravené projekty. Tam sa o to najviac ako by som to povedal, pričinil, tak to je najhodnejšie slovo. A tam sa najviac o to pričinil tento pán Rod Hook. Je to veľký nadšenec a podporovateľ tejto skvelej technológie. Dokonca bol bývalým ministrom dopravy Južnej Austrálie, čiže má aj skúsenosti priamo s rôznymi projektami tej doprave a naviac vlastní aj veľkú stavebnú spoločnosť, čiže on sa bude aj priamo spolu podieľať pri výstavbe v tej Austrálii. No a tu máte zo pár obrázkov na Emiráty, kde vlastne sa teraz upriamuje všetká pozornosť. Tamto podporuje priamo ten najdôležitejší človek, by som povedal, v celých Emirátoch, celým menom
Konečne som sa ho naučil. Mohamed bin Rashid Al Maktum má 5 mien. Je to jeden z najbohatších ľudí sveta. Obrovské majetky vlastní. Je premiérom a zároveň viceprezidentom Spojených arabských emirátov. Pred ním sedí jeho syn, korunný princ. Čiže fakt sú v tomto projekte v rámci Emirátov zapojení tí najdôležitejší ľudia. A aj vďaka tomu ten vývoj v tých Emirátoch najrýchlejšie postupuje. Každý dobre vie, že Emiráty už patria medzi najrozvinutejšie krajiny. A nie je tam problém s peniazmi, majú stále dostatok ropy, ale už aj oni hľadajú rôzne alternatívy a celkovo idú inovovať dopravu v najbližších rokoch. Budúci rok tam budú mať Expo, ktoré začína, myslím, v októbri roku 2020. No a ak sa podarí, tak možno do toho Expa už by mohla byť prvá hotová reálna trať v tom Dubaji. A tým pádom ľudia už, všetci turisti, očakáva sa tam okolo 20 miliónov turistov, by sa mohli prepravovať už Skyway dopravou a pre nás by to bola neskutočná reklama a určite by to pomohlo oveľa rýchlejšiemu napredovaniu celého projektu. Tu ešte zo pár obrázkov z tej našej návštevy v Šaržách minulého mesiaca. Tak v júli sa má dokončiť 400-metrový testovací úsek, kde sú takéto dva piliere, jeden pilier, druhý pilier a dve stanice, jedna na začiatku a druhá na konci, čiže tento 400-metrový úsek sa postaví, začnú sa tam rôzne testy a skúšky, následne celý proces prejde certifikáciou, ako náhle všetko dobre dopadne, tak už to bude mať zelenú a môže sa budovať prvá mestská trať, ktorá už je aj schválená a podpísaná samotným tým viceprezidentom Bin Rashidom, kde už majú schválenú trať 15-kilometrový úsek, mestská trať, ktorá pôjde v rámci Dubaja, aj popred tú najvyššiu budovu sveta Burj Khalifa, takže tento projekt má mať 21 staníc, a kapacita bude 8400 cestujúcich za hodinu v každom smere, čo je veľmi, veľmi dobré číslo. Tu je ešte zo pár ďalších obrázkov. Všetci sme boli prekvapení, že po celom areáli nás prevádzal priamo pán Junický, čiže ten najpovolanejší človek z projektu. No a samozrejme všetci sme boli radi a tu vidno, že sa nebavíme o nejakých víziách, ale o skutočných veciach. Poďme ďalej. Čo sa týka tých certifikačných vecí, tak prvý dôležitý dokument bol k 11. februáru 2016, kedy aj samotné ministerstvo dopravy Ruskej federácie uznalo Skyway za inovatívnu technológiu. Toto bolo veľmi dôležité. Stúpla dôveryhodnosť celého projektu. No a potom spoločnosť postupne získavala dôležité certifikáty, napríklad ISO 9001, ISO 14001 a ďalšie. No a v koncom roka 2017 už boli certifikované aj prvé tie dopravné prostriedky, či už Unibike alebo Unibus. A ako som povedal, teraz už sú certifikované takmer všetky dopravné prostriedky, okrem toho vysokorýchlostného, ktorý sa bude certifikovať, keď sa dokončí kompletne tá vysokorýchlostná trať. Toľko tá hlavná časť a teraz prechádzame k poslednej a verím, že tej najzaujímavejšej časti a to je, že tento projekt nám ponúka aj skvelú príležitosť a táto príležitosť je pre širokú verejnosť. Každý, kto vidí potenciál v tejto doprave a chce sa zúčastniť priamej podpory, samozrejme finančnej, tak môže prispieť na ten výskum, vývoj
s tým, že firma rozpredáva podiely svojej spoločnosti. Sú to priamo majetkové podiely, inak povedané budúce akcie, pretože sa plánuje aj vstup na burzu, samozrejme neskôr o niekoľko rokov. A je to celé zabezpečené systémom crowd investingu, čo je kolektívne investovanie alebo ľudové financovanie. To znamená, že či už sú to bežní ľudia, maličkí investori, alebo rôzni podnikatelia, firmy, alebo aj veľkí investori, tak ktokoľvek môže prispieť na daný projekt a získať tieto podiely spoločnosti Skyway. Na oplátku sa spoločnosť zavedzuje vyplácať dividendy všetkým svojim investorom, všetkým svojim akcionárom, ako náhle začne byť zisková. Je to aj v zmluve zakotvené, že 20% z čistého zisku bude vyplácaných každým rokom na dividendy. Samozrejme, to tiež nevie nikto garantovať, že či sa to začne vyplácať o rok, o dva, alebo o aké časové obdobie. Poďme sa pozrieť na tie konkrétne balíčky tých podielov. Sú rôzne aj špeciálne, napríklad 3x po $1000. Toto je veľmi dobrý balíček. Povedal by som, že jeden z najvýhodnejších v súčasnosti. Alebo dá sa investovať aj 2x$300. No a potom sú dve hlavné cesty, ako sa zapojiť do tohto projektu. Buď cez splátkové programy, alebo jednorázové. Samozrejme, že najviac sú využívané tie splátkové programy, pretože tam je veľká výhoda, že netreba dať celú investíciu naraz, ale že sa to spláca v mesačných splátkach. Je to dostupné takmer pre každého, pretože najnižšia splátka mesačná začína už od sumy $25, len $25. Potom ďalší balík je 50, 100 alebo $200. No a potom sú aj vyššie balíčky 500 mesačne, 1000 mesačne, 2500 alebo aj $5000 každý mesiac. Všetky tieto balíčky sa splácajú po dobu 10 mesiacov. A ja vám teraz priblížim ten $200, pretože ten je stále na Slovensku najviac predávaný, aj keď dosť často sa poslednú dobu predávajú aj tie $500 mesačné balíčky. Tak $200 mesačne po dobu 10 mesiacov, čiže celková investícia je $2000. Ako náhle to daný človek zaplatí, získava 78 tisíc podielov. Diskont je 39, číslo 39, čo vyjadruje ten diskont. Diskont, inak povedané koeficient alebo po slovensky zľava, vyjadruje koľkokrát lacnejšie kupujeme ten daný podiel, ako je jeho nominálna hodnota. Nominálna hodnota každého podielu je $1. Čiže ak máme diskont 39, to znamená, že 39 násobne kupujeme ten daný podiel lacnejšie, ako je jeho nominálna hodnota. Alebo to viem povedať aj inak. Za každý investovaný dolar získavame 39 podielov, ktoré keď pôjde firma na burzu, budú mať hodnotu $39. Myslím si, že je to zaujímavý biznis zainvestovať $2000 a získať v budúcnosti minimálne 78 tisíc dolárov, prípadne aj viac, pretože sa predpokladá, že čím bude úspešnejší celý tento projekt, tak tým bude stúpať cena jednej akcie. To znamená, že na začiatku to môže byť potom pár dolárov, pár desiatok dolárov, ale aj pár stoviek dolárov. Zostaňme ale radšej pri zemi, až čas ukáže, ako rýchlo sa to celé bude vyvíjať, ale určite ten potenciál je tu obrovský. Ešte sa dá získať aj bonus, a bonus pri tomto balíčku je 2000 podielov, ten sa získa úplne jednoducho, ak sa prvý mesiac zaplatí dvojitá splátka, čiže nie $200, ale 400 a potom každý ďalší mesiac po 200, tak keď sa to celé doplatí, tak je pripísaných naviac 2000 podielov, čiže diskont je vtedy 40 a dokopy ten investor získava 80 tisíc podielov. Čo sa týka ďalších možností, tak to sú tie jednorazové balíčky.
Tie sú prioritne určené pre veľkých investorov. Suma začína od 25 tisíc alebo 50 tisíc 100 alebo aj 150 tisíc dolárov. Ale sú aj menšie balíky z takej tabuľky, kde sa dá investovať napríklad jednorazovo 2500, 3500, 5000, 10 tisíc a podobne. Samozrejme, že platí, čím vyššia je investícia, tým vyššia je zľava, čiže tým väčšia je výhoda. Poďme ešte k nejakým číslam, odkiaľ sú, alebo inak povedané aj garancie a istoty. Tak na začiatku, v roku 2013, bolo celé duševné vlastníctvo spoločnosti, všetky patenty, ktoré vlastní Unicky so svojím tímom. Potom celé to know-how, celá tá technológia je vyjadrená v tomto čísle. Má to hodnotu, to duševné vlastníctvo, 400,8 miliardy dolárov. Samozrejme, že reálna hodnota ešte taká nie je. Postupne prebieha tá trhová kapitalizácia, ale určite táto hodnota sa neskôr nadobudne. Ani to nevie nikto povedať, že kedy, ale je to otázka niekoľkých rokov. Samozrejme, že všetko je legálne a právne podchytené. Sú tu tri dôležité zmluvy. Klientská zmluva, konvertibilná zmluva a investičné memorandum. Tam sú všetky tie právne náležitosti zachované. Kupujú sa priamo podiely Euroasian Rail Skyway Systems Holding, čiže investujeme priamo do holdingu, čo je materská spoločnosť, respektíve skupina spoločností. Každý, kto má doplatený balíček podielov, je zapísaný do registra tých všetkých investorov. Tento register nie je verejný zoznam, je tam zabezpečená ochrana investora, ale je v súlade s britským právom. Čo sa týka ďalších vecí, tak ešte spomeniem, že už teraz je vyše 400 tisíc aktívnych investorov z vyše 200 krajín a tento počet neustále rastie. Teraz už posledný snímok dnešného webinára, ktorý dokladuje, že najvýnosnejšia investícia je vždy v tej startup fáze, v ktorej sa momentálne nachádza aj projekt Skyway. Samozrejme, väčšina spoločností sa neuchytí na tom trhu, takže treba byť veľmi obozretný, kde človek investuje alebo kde dáva svoje peniaze. Ale ak si pozrie, čo všetko sa udialo v projekte Skyway a ako rýchlo to napreduje, hlavne tie posledné 2-3 roky, tak určite sa bude vedieť správne rozhodnúť. Ja veľmi rád používam príklad treba z spoločnosti Apple. Čiže spoločnosť Apple vznikla roku 1976 tromi zakladateľmi. Samozrejme najznámejší je Steve Jobs, ale menej známy je Ron Wayne, ktorý vlastnil len 10% podiel, ktorý už po 2 týždňoch sa rozhodol odpredať za 800 dolárov. A asi to nebolo úplne najsprávnejšie rozhodnutie, pretože ten jeho podiel v súčasnosti má hodnotu až okolo 55 miliard dolárov. Takže ak by si ten svoj podiel nechal, tak mohol patriť medzi najbohatších ľudí sveta. No ale ľudia robia rôzne rozhodnutia, aj viac, aj menej vydarené. Tak záleží aj na vás, ako sa rozhodnete, pretože vždy bude platiť, že každý je strojcom svojho šťastia a osudu. Z mojej strany je to viac menej všetko, ak pozerám, že asi nám nejakí ľudia vypadli, pravdepodobne problém so spojením, nevadí. Otázky asi nie sú žiadne, prípadne ak má niekto ešte nejakú otázku, tak kľudne môžete napísať dole do chatu, ale snažil som sa vám priniesť základné informácie rozšírené aj o nejaké tie novinky a podobne. Verím, že to bolo zaujímavé, že vás to oslovilo, či už ste boli priamo online pripojení, alebo si tento webinár pozriete zo záznamu, alebo pozeráte už, tak prajem všetkým len tie správne rozhodnutia v živote a verím, že podporíte
tento projekt Skyway. Tak ja vám ďakujem za pozornosť a prajem ešte pekný zvyšok dnešného stredajšieho večera. Majte sa krásne.